Na nedeľu sme pripravili nielen pre starších, ale aj pre mladších. Máme tu detské folklórne súbory. No a predstavia sa nám v programe Tradície pre vás, ktorý začína o 15. hodine. A poďme sa hrať, hlavne s deťmi. A to bude Krakovanček, Trnavček, Igriček z Dunajskej Stredy a samozrejme Kopaničiarik. Zdravé korene, predstaví sa strýco Izidor. No a folklórny súbor Belan k Beli, potom z Dunajskej Stredy Čalakózy, Padina z Osobska, to sú naši Slováci. No a na záver nadšenci z Trenčína. Počas víkendu sa návštevníkom festivalu predstavili vystupujúci z blízkeho okolia, vzdialenejších kútov Slovenska, ale aj zo zahraničia.